Zničte kryptonit. John Bevere. Znič to, čo ti kradne silu. Prvá časť. Moc jedného. Kapitola 4. Nákazlivý kryptonit. Spôsob, akým Boh stvoril naše telo, nám pomáha porozumieť jednote, ktorú máme mať ako církev. Prvý list Korintianom 12.25. Zamysli sa nad svojim telom, nad tým, ako sú všetky údy prepojené, dokonca aj keď nie sú blízko pri sebe. Tvoj maliček na nohe je prepojený s tvojim nosom, tvoja pečenie je prepojená s tvojim kolenom, tvoje ústa sú prepojené s tvojou miechou a to je len začiatok. Neexistuje ani jeden úd na tvojom tele, ktorý by prežil bez ostatných, inak by nebol súčasťou tvojho tela. Ak ťa niečo bolí, netrpia to bolesťou všetky údy? Ak niekto ochorie a má chrípku alebo nejaký vírus, ktorý napadne celé telo, čím sa vytratí chuť do jedla, telo oslabne, trpí bolesťou a nevie zdravo premýšľať. Na druhej strane, ak je jeden z údov ocenený, teší sa z toho celé telo. Keď niekto dostane masáž chrbta alebo hlavy, celé telo má z toho pôžitok a cíti úľavu od bolesti. To, čo sa deje, sa rozhodne páči celému telu. My ako církev sme jedným údom. Izrael, ktorý si berieme za náš príklad, bol tiež jedným údom a Achánov hriech neovplyvnil len jeho, ale celé spoločenstvo. Izrael bol neporaziteľný v boji proti Jerichu, Avšak len o niekoľko dní neskôr bola armáda toho istého národa oslabená, porazená, ustúpila od svojho nepriateľa a v boji zažila obrovské straty. Obrazne povedané, Izraeliti sa dostali pod vplyv duchovného kryptonitu. Nezažívala to isté aj círke v Korinte? Na to, aby sme túto otázku zodpovedali, sa na to musíme pozrieť hĺbšie. Ako som už naznačil, vnímanie Večere pánovej v cirkvi bolo odlišné od nášho. Pre nich to bola večera, pre nás je to symbol, ceremónia. Ak sa teda pozrieme na ich správanie, o ktorom Pavol písal v kontexte, uvidíme, že je veľmi odlišné od čohokoľvek, čo zažívame v dnešnej dobe my. Avšak dôležitý je pôvod a podstata ich správania. Špecifické pre túto situáciu je, že niektorí jednotlivci v korinskom spoločenstve nečakali na príchod všetkých členov. Tí, ktorí prišli zavčas, jedli a pili pravdepodobne to najlepšie jedlo a víno, ktoré bolo k dispozícii a ľuďom, ktorí prišli neskôr, zostali už len zvyšky. Mnohí biblickí učenci a historici usudzujú, že zanedbávali chudobnejších ľudí v nižšom postavení. Pozrime sa na Pavlové slova. Veď niektorí z vás sa ponáhľate zjesť svoju vlastnú večeru bez toho, aby ste sa podelili s ostatnými. Dôsledkom čoho sú niektorí hladní, zatiaľ čo sú iní opití. Alebo ak niekto je a pije nehodne voči telu Kristovmu, je a pije si Božie odsúdenie. Preto je medzi vami mnoho slabých a chorých a niektorí dokonca zomreli. Prvý list Korintianom 11, 21, Pozrime sa na tie dve slova, ktoré som v texte zdôraznil. Niektorí a mnoho. Je jasné, že tu Pavol hovorí o hriechu niektorých, vež 21. Avšak výsledkom je, že mnohí sú slabí, chorí a predčasne umierajú, verš 30. Táto situácia nie je odlišná od Achánovej. Viacerí z ľudí, ktorí neboli voči Bohu neposlušní, zažívali následky Božieho súdu za vedomú neposlušnosť jednotlivca. Anglický biblický komentár Pillar New Testament Commentary píše nasledovné. Nemožno tvrdiť, že chorí a umierajúci boli vinní z hriechu, avšak následky mohli postihnúť aj spoločenstvo ako celok, ako to bolo pri väčšine duchovných morov či súžení v starom zákone. Podobná situácia. V predchádzajúcich kapitolách sa Pavel zaoberal iným typom hriechu, ktorý tiež ovplyvňoval celé ich spoločenstvo. Začína slovami dokonca počuť, že je medzi vami smilstvo, a to také smilstvo, akého nie je medzi pohanmi. Prvý list 5.1 V tomto prípade sa jedná o muža, ktorý vyznával, že je nasledovníkom Ježiša Krista, je Božím dieťaťom, Ježišovým bratom a členom Božej rodiny, no vedome žil v sexuálnom hriechu. Pavol neprináša nápravu len pre tohto jednokejúca, ktorý sa hriechu dopustil. Církev ho prijala ako brata a člena spoločenstva, avšak vodcovia nejednali s jeho hriechom, ale radšej odvrátili svoj zrak. Prečo ignorovali jeho správanie? S najväčšou pravdepodobnosťou nekonfrontovali jeho riek preto, lebo ho nechceli uraziť. Možno to bol vplyvný muž, verejný zastupiteľ, známy atlet, alebo odvádzal vysoké desiatky. Korint bolo veľké a vplyvné mesto, ktoré sa považovalo za centrum umenia. Je možné, že tento muž bol obdivuhodný herec v ich verzii Hollywoodu, populárny muzikant, ktorého piesne boli veľmi slávne, alebo spevák, ktorý bol kľúčový vo chváliacom týme. V písme sa to síce nespomína, avšak môžeme predpokladať, že ich napredovanie by sa zabrzdilo, ak by odišiel. Môžu existovať aj rôzne iné dôvody. Možno si mysleli, že by viac nepočúval Božie slovo, keby odišiel. Možno si to odôvodňovali takto. Je lepšie, ak je v našom spoločenstve a počuje evanielium, ako keby bol vo svete. Je tiež možné, že ich hlavnou hodnotou bolo vidieť ľudí opakovane prichádzať do ich spoločenstva a takáto konfrontácia by mohla ohroziť opätovnú návštevnosť. Ďalšou možnosťou je i odôvodnenie typu, veď on je nový vo viere, dajme mu ešte čas. Som si istý, že dúfali, že tento človek časom pochopí, že žije v hriechu a zanechá svoj hriešný život. Pavol rázne hovorí vedúcim korinského spoločenstva, že by mali toho muža vylúčiť. Toto sú Pavlové slova. A vy sa ešte vystatujete, nie aby ste sa radšej rmútili a vylúčili spomedzi seba toho, kto sa takého činu dopustil. 1. list Korintianom 5.2 Musíte toho človeka vylúčiť. 1. list Korintianom 5.5 Zbavte sa takého kvasu tým, že odstránite hriešného človeka spomedzi seba. 1. list Korintianom 5.7 Odstráňte zlého spomedzi seba. 1. list Korintianom 5.13 Pavol sa o tom zmienuje 4 krát v jednej malej kapitole. Zamysli sa nad tým. V 13 veršoch Pavol štyrikrát prikázal tejto skupine, aby vylúčili tohto muža zo spoločenstva a v jednom bode im dokonca povedal, aby odstránili zlého spomedzi seba. Toto je silné tvrdenie. Pamätajme na to, že Pavol miluje toto spoločenstvo a tiež miluje aj tohto človeka. Možno sa pýtate, naozaj Pavol miluje tohto muža? To snad nie. Pravdou však je, že on ho naozaj miluje, pretože v písme nie je napísané nič, čo by nebolo písané z lásky. Celé písmo je Bohom vdýchnuté a Boh je láska. Pozri 2. list Timotejovi 3.16. Prosím, pamätajme na to, že Pavol to nehovorí len vodcom v meste Korint, ale celej cirkvi. Pavol neustále žiada o to, aby sa jeho listy čítali vo všetkých spoločenstvách. Preto na tom Pavol tak veľmi trvá? Odpoved nájdeme v nasledovnom výroku. Neviete a zdá, že tento hriech je ako trocha kvasu, ktoré kvasy celé cesto? Prvý list Korintianom 5.6. Tu opäť vidíme, že ovplyvnený nie je len človek, ale celé spoločenstvo. Ďalej Pavol písal, vyčistite starý kvas, aby ste boli novým cestom, keďže ste nekvaseným chlebom, veď Kristus, váš veľkonočný baránok, bol obetovaný. Slávme teda sviatky nie so starým kvasom, ani s kvasom zla a nešľachetnosti, ale s nekvaseným chlebom čistoty a pravdy. 1. list 5.7 8. Pavol sa vrátil späť k ústrednej téme o večeri pánovej. Obetný baránok bol centrálnou témou veľkonočných sviatkov v izraelskej kultúre. Pre nás je týmto nepoškvrneným obetným baránkom Ježiš. Tak ako prvá pascha bola významná vyslobodením Izraela z otroctva v Egypte, tak aj obetná smrť pána Ježiša značí naše vyslobodenie z otroctva hriechu, ktorého symbolom je večera pánova. Ich ďalšie slávnosti boli obec vďaky z prvej žatvy, letnice, sviatok plesania, deň zmierenia a slávnosť stánkov. Avšak tieto slávnosti boli predobrazom nášho vyspelejšieho kresťanského života. Zjednodušene povedané, pascha bola oslavou spasenia. Keď to Pavol píše, hovorí o našom vstupe do kráľovstva. Poukazuje na to, že paschu nemôžeme sláviť s kvasom zla a nešľachetnosti. Takže pristupovať k tejto situácii s postojom, veď on je nový vo viere, nie je správne pre neho ani pre nás. Často si takto odôvodňujeme postoj v situácii, kedy čelíme osobe, ktorá žije v hriechu a my by sme to náračie prehliadli. Je to klamlivé a zavádzajúce, pretože v cirkvi nie je miesto pre žiadny vedomý hriech. V neskôrších kapitolách sa pozrieme na rozdiel medzi vedomým hriechom a pádom do hriechu. Po druhé... Je potrebné si všimnúť, že Pavol hovoril o hriechu tohto človeka ako o kvase. Kvas sa šíri cez celú dávku cesta a spôsobuje jeho nárast. Izrael bol veľmi rázne upozornený ohľadom paschy slovami. Hneď v prvý deň odstránite kvas zo svojich domov. Každý, kto by od prvého do siedmeho dňa jedol niečo kysnuté, bude odstránený z Izraela. Exodus 12.15 Slovo odstránený, ktoré je tu spomenuté, je veľmi rázne, ako aj Pavlov príkaz. Boh tým chcel ukázať Izraelu i nám, že keď s ním uzavrieme zmluvu, tak v našom spoločenstve nemôže byť nikto oddaný hriechu. Všetci musia činiť pokánie z vedomej neposlušnosti voči Božiemu slovu, v opačnom prípade prenesú kvas a následky ich hriechu aj do spoločenstva. V Pillar New Testament Commentary sa píše nasledovne. Pavol zdôrazňuje jednoznačným gréckým slovosledom, že skrze čo i len malú časť cirkvy, len jednu osobu, sa môže hriech pomaly, ale isto rozšíriť do celého spoločenstva, ako ho nekonfrontujeme. Vedomý hriech môže spôsobiť vážne následky v spoločenstve. Rovnako ako kvas v chlebe, aj hriech sa šíri celým spoločenstvom a nenávratne ho premieňa. Nesúhlasím s jedným bodom, ktorý je uvedený v tomto komentári. Pri skúmaní kvasu som zistil, že sa nešíri pomaly, ale rýchlo. Avšak to, čo je v tomto komentári bez akýchkoľvek pochybností pravdivé, je, že sa isto rozšíri do celého spoločenstva. Znamená to teda, že by sme mali zabrániť ľuďom, ktorí vedome žijú v hriechu, navštevovať naše zhromaždenia? To rozhodne nie. Na našich zhromaždeniach by malo byť nespočetné množstvo neveriacich, avšak nie ako členovia cirkvi ani by sa nemali považovať za členov, kým neučinia úprimné pokánie z ich vedomého hriechu a neodovzdajú celý svoj život Ježišovi Kristovi. Preto to hovorí Pavol veľmi jasne. V liste som vám napísal, aby ste sa nestýkali so smilníkmi. Nie však vôbec so smilníkmi tohto sveta, či s lakomcami, vydieračmi a modloslúžobníkmi, veď to by ste museli odísť zo sveta. 1. list Korintianom 5, 9. Ako nasledovníci Krista sme povolaní ísť do sveta, vystierať sa k ľuďom, ktorí sú v ňom a pozývať ich na naše zhromaždenia, aby počuli Božie slovo, ale nie kompromitovanú či limitovanú verziu pravdy o ich duchovnom stave. Mali by sme sa neustále vystierať, jesť, priateliť sa, milovať a slúžiť neveriacim tak, ako to robil Ježiš. Avšak Pavol hovorí niečo úplne iné, keď sa jedná o niekoho, kto vyznáva, že je veriaci. Chcel som vám napísať, aby ste sa nestýkali s takým, ktorý sa nazýva bratom, no pritom je smilník, lakomec, modloslužobník, rúhač, opilec alebo vydierač. S takými ani len nejedávajte. Prvý 5.11. Je zrejmé, že Pavol tu nehovorí o kresťanovi, ktorý padol do hriechu, ale skôr o človeku, ktorý tvrdí o sebe, že je veriaci a vedome žije v hriechu. Prečo o tom tento cirkevný otec hovorí tak rázne? Jednoducho povedané, je to dôkaz o jeho skutočnej láske k cirkvi. Nechce, aby cirkev trpela, zatiaľ čo údajne chráni veriaceho, ktorý vedome zotrváva v hriechu. Zamyslej sa nad tým takto. Čo by urobila komunita, ak by mal niekto mimoriadne nákazlivú chorobu, ktorá sa prenáša vzduchom na kohokoľvek, kto sa k chorému priblíži? Umiestnili by chorého do karantény a tak by uchránili väčšinu ľudí pred nakazaním sa. Ak by to neurobili, choroba by sa rozšírila ako lesný požiar a celá komunita by trpela touto chorobou a jej následkami. Aké by mohli byť rozsiahle následky? Vymenujem len zo pár, ako strata zamestnancov, strata produktivity, prerušenie komunitných služieb či ekonomická strata. Pavol ďalej hovorí o človeku, ktorý vedome zostáva v hriechu. Potom ho musíte vydať satanovi, aby bola jeho hriešná prirodzenosť zahubená a aby bol jeho duch zachránený v deň, keď sa vráti pán. 1. list Korintianom 5.5 Tomuto bratovi hrozí smrteľné nebezpočenstvo väčšného zatratenia, ak by sa nezmenil. Preto som vyššie použil slovné spojenie údajne chráni v úvodzovkách. Pravdou je, že človek, ktorý vedome trvá v hriechu, je vo väčšom nebezpečenstve, ak je súčasťou spoločenstva, pretože bude milne predpokladať, že bude spasený, No až v deň posledného súdu pochopí svoj hriešný stav, ale už bude príliš neskoro. Utrpenie, ktorému by tento človek čelil mimo božej ochrany, by ho pravdepodobne prinútilo zamyslieť sa nad sebou a vrátiť sa k Ježišovi celým svojim srdcom, celou dušou, a presne to sa stalo aj s týmto človekom. Pavol o tom písal v druhom liste Korintianom. Utrpenie nás vie prebrať k realite, ako aj v prípade marnotratného syna ktorý sa vrátil domov, keď uvidel dopad svojho hriešného života. Ak by ho otec podporoval a nadalej mu posielal financie, tak by si si nikdy neuvedomil realitu svojej vzbory. Ako v nebi. Vráťme sa späť k našej hlavnej téme. V posledných dvoch kapitolách sme jasne videli, že my sme jedno telo Kristovo a ako telo môžeme všetci mať prospech s príspevkou jednotlivca alebo trpieť kvôli jeho vedomému hriechu. Z toho plyne pravda, ktorú nemôžeme len tak zanedbať. Následky vyhýbania sa tejto téme v cirkvi pretrvávajú už príliš dlho. Pokiaľ ich budeme ďalej ignorovať, tak sa ich v skutočnosti nikdy nevzbavíme. Buďme odvážni a vzoprime sa im. Celé nebo nás k tomu povzbudzuje. Sme povolaní byť výťaziacou cirkvou, nezastaviteľné telo Kristovo, ktoré nie je iné, ako by to bol sám Pán Ježiš. Choroby, vážne ochorenia, chudoba, nedostatok zdrojov a aj ďalšie zbranie nepriateľa by sa mali vzdialiť od pánovej cirkvi. Sme povolaní vládnuť v autorite a byť plní nadprirodzenej moci, aby sme sa výťazne vzopreli nebeským nepriateľom. Budeme v tom úspešní, keď sa prestaneme báť konfrontovať náročné témy, ktoré nás súžujú. Musíme odvážne veriť, že to, čo je v nebi, sa môže diať aj na zemi. Aplikácia. Toto je veľmi dôležitá téma, ktorou sa žiaľ len zriedka stretávame v našich moderných spoločenstvách. Je potrebné zvážiť, že poprvé, Boh nás povoláva žiť v slobode a nie v hriechu. Túži potom, aby sme sa mu naplno odovzdali. Po druhé, keď sa takto veriacim nedarí žiť, ovplyvňujú nielen svoje životy, ale životy celého tela Kristovho. Vytvor si čas na to, aby si sa zamyslel nad tým, čo si čítal, Nedovoľ, aby sa tieto pravdy stali len dobrými nápadmi, na ktoré o pár dní zabudneš. Prežúvaj ich. Hlboko sa nad nimi zamysli. Modli sa a skúmaj svoje vnútro pred Bohom. Dovoľ, aby sa pre teba stali tak dôležitými, ako boli pre apoštola Pavla.